Som rád, že podujatie CGC Jasná Adrenalín počas svojich 8 ročníkov stále naberá na kvalite. Dôkazom toho je aj dnešná súčasť svetového turné Freeride World Qualifier. Z minuloročných 2 hviezdičiek sme tento rok dosiahli 3 hviezdičky, čím sa fakt približujeme k jedinečným svetovým eventom, ktorých nie je až tak veľa. Hodnotil event zo stránky kvality jazdenia a trati, je veľmi vidno, ako sa posúva táto kvalita hore. Dnes boli celkom náročné podmienky, napriek tomu tie jazdy boli dosť kvalitné a okrem toho tiež, ako bývalo kedysi viac zranených, dnes bolo jedno zranenie na svahu z pretekárov, takže som veľmi rád aj tomuto, napriek stále väčšiemu počtu pretekárov zvyšuje sa kvalita a aj zodpovednosť týchto pretekárov. Takže celkovo sa tento rok zúčastnilo takmer 100 pretekárov.
Celkovo sme rozdali prize money $5000, ktoré sa rozdelili podľa počtu pretekárov medzi snowboardistov, mužov, ženy a lyžiarov. Monika, where are you? A ešte chcem poďakovať sponzorom, vďaka ktorým sa nám každý rok podarí usporiadať toto podujatie, generálnemu sponzorovi CGC Komunikačné systémy a ďalej partnerom Salomon, North Face, Giro a Stredisku Jasná. Ďakujem.